Poďme sa ponoriť do komplexných služieb od Rodakar Slovakia, kľúčového partnera v manipulačnej technike. Už ich logo hovorí za všetko. Jasne ukazuje, o čom firma je. Všetko pre manipulačnú techniku. To nás privádza k otázke, čo vlastne znamená mať spoľahlivé riešenie pre logistiku. No v prvom rade techniku treba nejako získať. A tu existuje hneď niekoľko ciest. Či už ide o kúpu, výkup alebo prenájom, ponúkajú naozaj flexibilné možnosti pre akúkoľvek flotilu. Dobre, technika je na mieste. Ale čo ďalej? Samozrejme, kľúčová je údržba a 100% servis. Ich proces je navrhnutý tak, aby minimalizoval prestoje. A to je pre každú firmu absolútne kľúčové. A nehovoríme len o bežných opravách, zvládnu všetko, od pneuservisu až po kompletné renovácie. Teraz k ďalšej dôležitej téme. Bezpečnosť a predpisy. Tu sa naozaj neoplatí robiť kompromisy. Zabezpečujú dva typy kontrol, všeobecné technické prehliadky a špecializované revízie LPG zariadení. Samozrejme, k bezpečnosti patrí aj zaškolená obsluha, takže ponúkajú aj kompletné školenia operátorov. A keď toto všetko spojíme, dostaneme obraz spoľahlivého partnera, ktorý rieši naozaj všetko. Ich vlastné slová to vystihujú najlepšie. Cieľom je ponúkať riešenia, ktoré jednoducho fungujú. A presne o to ide. Jeden jediný partner pre všetky možné riešenia v logistike. Ak by bol záujem o niektorú zo služieb, tu sú všetky potrebné kontakty. Stačí sa ozvať. Zostáva teda posledná otázka. Nie je práve takýto partner kľúčom k zefektívneniu celej prevádzky?